Je to záznam všetkých tvojich životných skúseností, ktoré sa už stali, ktoré sa ti dejú a ktoré sa ti ešte aj budú diať. Viem, že to je veľmi náročné pre niekoho, kto to počuje prvýkrát a vtedy si len treba povedať, že kľud, všetko je v poriadku, že to sa proste poskladá. Ale naozaj, keď to mám popísať, čo to je to pamäťová jednotka všetkých tvojich skúseností. Duša nie vždy vníma skúsenosť tak, ako ty napríklad teraz, keď vyjdeš na ulicu a pôjde popri tebe perfektné Ferrari a ty si povieš, že wow, že aký pekný zážitok, mám pekné Ferrari išlo. Duša takto nevníma ten zážitok. Duša vníma ten zážitok z toho pocitu, aký si mal, keď to auto prešlo. Čiže toto je tá skúsenosť pre dušu. Ona zbiera pocity a emočné zážitky, nezbiera fyzické zážitky. Dajme tomu, že sa stane nejaká nepríjemná situácia, niekto tam na teba akoby zaútočí v nejakej situácii a duša si nepamätá to, čo ti urobili, čo ti bolo urobené, to nie je ten zážitok. Dušu zaujíma, aký si mal pri tom pocit a ako sa to v tebe implementovalo. Tvoja kniha života, nejaký pamäťová jednotka, vyslovene to tak nazvem, aj dozadu, aj dopredu. Toto ti potom akoby príde tá otázka, že akože dopredu, že chápem dozadu, že niečo sa stalo, ale chápem teraz, ale že akože dopredu. No tak jak to, že dopředu? Že tá analogická myseľ, o ktorej som hovoril, tá binárna myseľ je tá naša, ktorá používame. Je to tvoje vedomie, spoločenské vedomie a potom je to akoby aj to vedomie, kde odchádzaš po smrti. To sú také 3 levely, kde tá binárna myseľ môže akože operovať a tá je napojená na minulosť. Potom je tá analogická myseľ a tá je napojená na vyššie verzie teba, na tých všetkých 7 tvojich tiel energetických. Je to tvoje budúce ja, ktoré dopredu všetko pripravil do určitej fázy. Ono príde akoby z budúcnosti, zoberie ťa v tejto chvíli a ťahá ťa za tým cieľom, ktorý bol tebou navrhnutý v budúcnosti. A o tom tieto filmy všetky hovoria, ktoré si jej spomínal, že toto sa snažia filmári zachytiť do toho filmu. Toto je tá najväčšia, alebo jedna z najväčších tých otázok, ako toto môže fungovať, lebo naozaj každý si vie predstaviť, keď už niekto chápe, že nejaká inkarnácia, že sem opakovane chodíme, ale ako je možné, že dopredu proste, čiže ten duch, on pracuje ďaleko dopredu a ty len dobiehaš do toho, čo už bolo tebou vytvorené. Čiže tie životy, to je vlastne ten čítanie toho akashického záznamu tej analogické mysle a ty vieš sa pozrieť, že čo všetko už je pre teba pripravené, čo si vlastne pre seba praješ, len musíš si počkať, pokým si tam dojdeš. Ja som mal možnosť sa pozrieť na tú časovú linku aj moju, aj iných ľudí a